Ahojte, dnes vám ukážem, ako si môžete vyrobiť mydlo aj vy doma alebo v škole. Na tento pokus budeme potrebovať glycerinovú hmotu, varič, hrniec, kadičky, nejaké farbivá a nejaké vône a nakoniec budeme potrebovať nejaké formičky. Nakrájame si ľubovoľné množstvo glycerolu. Keď už máme nakrájané, no tak hodíme do kadičky, do hrnca nalieme vodu a robíme to preto, aby sa nám nestal utajený var a budeme to robiť cez vodný kúpeľ. A teraz budeme čakať, dokým sa nám glycerol rozpustí a potom tam pridáme farbivá a vône. My sme zvolili rúžovú farbu a vôňu Tichého oceánu. Teraz, keď už máme glycerol rozpustený, zoberieme nejakú utierku alebo nejakú rukavicu, aby sme sa nepopálili od kadičky a rozlejeme to do formičiek. My sme si pripravili ešte jednu modrú várku, aby sme mali mydla také pekné dvojfarebné. Postup opakujeme taký ako predtým, len zmeníme farbu a potom to zase rozlejeme takto pekne do formičiek. Počkáme približne 15-20 minút, kým nám mydlo stuhne a potom vidíme takýto krásny výsledok.